Začinaju sa správy po slovensky na programe rádio i televízie Stará Pazova pre 23. apríl roku 2021. V rámci akcie Hnev príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove zatkli 20-ročného ST z podozrenia, že spáchal trestný čin nesplnomocnená výroba a predaj opojných drog. Pri obhliadke automobilu značky BMW, ktorý im riadil, pod sedadlom spolucestujúceho našla polícia balík s 508 gramov látky, za ktorú je podozrenie, že je vlastne amfetamín. Podozrivému určili 48-hodinové zadržanie, po ktorom ho očakáva výsluch pred vyššou verejnou prokuratúrou v Sremskej Mitrovici. Epidémia koronavírusu trvá aj naďalej a boj s COVID-19. Za posledných 24 hodín prehralo 34 pacientov a nakazených je ešte 2384 osôb. Podľa posledných údajov Ústavu pre verejné zdravie Sriemska Mitrovica v staropazovskej obci je zaregistrované 25 novonakazených, takže počet aktívnych prípadov vynáša 411. V predpoludnejšej smene na pazovských bazénoch dnes druhú dávku vakcíny dostali 160 občania staropazovskej obce a pozvanie na prvú dnes dostalo 350 osôb. Očkovanie bude pokračovať zajtra, a to s tromi vakcínami. Sinopharm, Sputnik V a Pfizer BioNTech. Na vakcináciu zajtra prídu tí spoluobčania, ktorí neboli prijatí vo štvrtok. Z Domu zdravia pripomínajú, že je pre očkovanie potrebné najprv sa prihlásiť a byť na zozname e-správy. Na nedeľu sa imunizácia nebude konať, dozvedá sa rádiotelevízia Stará Pazova na očkovacom centre. Odozva občanov pri očkovaní proti koronavírusu je dobrá, ale nedostatočná, tvrdí ministerka štátnej správy Mária Obradovičová. Ministerka dodáva, že sa denne rozpráva s občanmi a vysvetľuje sa im dôležitosť očkovania v boji proti pandémii. Spolu so štátnym tajomníkom ministerstva zdravotníctva Mirsadom Ďerlekom sa zasadzuje, aby sa čím viac ľudí zaočkovalo, a pochválila mestá a obce za dobrú organizáciu tejto akcie. Mirsad Ďerlek nahlásil nové dodávky Sinopharm vakcíny od pondelka a zopakoval, že je imunizácia jediným spôsobom, ako sa zachrániť pred nákazou. Nemecko v plnej intenzite podporuje dialog Belehradu a Prištiny pod patronátom Európskej únie. Rovnako to robí aj Srbsko, ktoré je ochotné pokračovať v dialógu konštruktívne a praje si kompromisné riešenie. Sú to slová prezidenta Alexandra Vučiča na tlačovej konferencii po rozhovoroch s nemeckým šéfom diplomacie Heikom Maasom. Srbský líder zdôraznil, že naša krajina nechce zmrazený konflikt ako riešenie, lebo je potrebné budovať mier s Albáncami, ktorí spolu so Srbmi budú dva najväčšie národy v nasledujúcich 100 rokov. Zopakoval, že je dôležité, aby sa podpísané dohody rešpektovali a plnili, predovšetkým bruselská, ktorá hovorí o ustanovení spoločenstva srbských obcí. Pri príležitosti 23. apríla Dňa srbskej armády rezortný minister Nebojša Stefanovič položil veniec k pamätníku neznámemu hrdinovi na Avale. A premiérka srbská Ana Brnabičová v mene prezidenta republiky udelila vyznamenania príslušníkom ministerstva obrany a vojska Srbska. V Starej Pazove v divadelnej sále včera večer bola predvedená monodrama autora a herca Zijacha Sokoloviča Vľavo vpravo herec, v ktorej tento známy juhoslovenský herec hovorí o vzťahu každodenného života a hereckej skúsenosti. Na začiatku oboznamuje obecenstvo so základmi divadelného umenia, vysvetľuje vznik predstavenia od písania textu cez skúšky po réžiu a premiéru. On skúma divadelné hranice na jeden zvláštny spôsob, lebo považuje, že všetci my žijeme vo forme divadla.
Inštitút pre transfúziu krvi zverejnil, že na minimume sa nachádzajú rezervy všetkých krvných zložiek, ako sú erytrocity, trombocity, ale aj tých, ktoré majú dlhšiu životnosť. Preto apelujú na všetkých zdravých, dospelých občanov, aby sa zapojili do akcie dobrovoľného darcovstva krvi. V Starej Pazove sa pravidelná akcia bude konať na sobotu 24. apríla, teda zajtra, od 9. do 13. hodiny, a to v priestoroch základných školy Hrdinu Janka Čmelíka. Športové správy. V 30. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac zajtra uvíta v Belegiši Rádničky zo Zreňaninu. Jednota bude na nedeľu hrať v Perlezi proti Vojvodine 1928 a Dunav bude hostiteľom mužstvu Dynamo 1945 z Pančeva. V 27. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Sremac bude zajtra hrať proti týmu Červenej hviezdy v Novom Sade. Rádničky uvíta Nový Sad 1921. Na nedeľu sa Podunavac stretne s Indexom v Novom Sade a Jadran uvíta tým Slobodu z Dolného Tovarnika. Všetky zápasy sa začnú o 16:30. Zajtra ráno veľmi chladno, meteorológovia nevylučujú ani miestami slabý prízemný mráz. Cez deň slnečno a trochu teplejšie ako dnes. Vietor slabý až mierny, severný. Najnižšia teplota 1 až 4 a najvyššia 19 stupňov. Nedeľné ráno bude chladné a cez deň prevažne slnečno a trochu teplejšie ako v sobotu. Malá oblačnosť je možná na severe Vojvodiny a bude fúkať aj slabý severný vietor. V pondelok už bude viac oblakov, ale aj slnečných období, kým sa v noci očakáva miestami slabý dážď. Sledovali ste správy na programe Rádio Televízie Stará Pazova. Dnes je 23. apríl a je to Svetový deň knihy. Začína sa vlastne aj víkend. Záverom tohto spravodajstva želám vám príjemný víkend s dobrou knihou.